Thank you.
Todavía es de la... Es mi GoPro, chico. No, no, debe ser, es chao. Thank you.
Samozrejme chceme sa poďakovať futbalovej škole Royal Dom, ktorá zabezpečila ceny, umožnila tento turnaj a budeme radi, ak by niekto chcel zavítať do našej futbalovej školy, radi ho tam uvítame, prevedieme, ukážeme tréningový proces a podobné veci. Dobre, čiže poprosím potlesk. Bol to tuhý boj, vyrovnané. Medzi 5. a 4. miestom vlastne rozdiel bol bodový žiadny, ale rozhodol vzájomný zápas. Čiže na 5. mieste sa umiestnila základná škola kapitána Nálepku. Potlesk. Ako ruky podám, gratulujem. Gratulujem. Chlapče, gratulujem. Tam ešte. Na 4. mieste základná škola svätého Jozefa. Dobre to bolo. Dobre. Prejdeme na 3. miesto. Na 3. mieste s počtom bodov 15 sa umiestnila základná škola Čachtica. Pekne nastúpte si. Super. Poď. Prenga chalani, čo? Konečne sa tie zahrali, čo? Poď. To je chalani, gratulujem. Gratulujem, chalani. Ja sa mám zahol, či nie? Pán trenér. Na 2. mieste s počtom bodov 16 sa umiestnila základná škola Tematinská. Čiže medaile, dobre, pre ostatní, alebo aj pre teba, dobre? Gratulujem. Takže a na 1. mieste s počtom bodov 19 sa umiestnili my dva tréneri. Díky, chalani. Díky, čau. Ďakujem. Ideme. Dobre, sa umiestnila základná škola Odborárska. Super.
ešte mi ostane, ale čo? Čo? Ja to neviem, čo hrať. Máme tu aj individuálne ocenenie najlepšieho hráča turnaja. A po dohode samozrejme tých hráčov tu bolo veľmi veľa. Tie výkony boli veľmi dobré, čiže ťažko sa nám vybral najlepší hráč, ale vybrali sme z Tematinskej Vlček. Alebo na niečo, tak pre tretie miesto Čachtice má riaditeľ, dáme to riaditeľovi do rúk. Čiže ja neviem, čo to je správne. 100 eur. Ďakujem. Tematinská, v hodnote 200 eur. A pre prvé miesto z odborárskej finančná odmena v hodnote 300 eur. A my všetci vám chceli poďakovať za vaše výkony, za všetko. Sme radi, že sa zúčastnili, nikomu sa nestalo. Som rád aj za riaditeľov školy, že nám to umožnili, že sme hrali. A chcel by som poďakovať ešte raz Royal Domu za to, čo tu pre nás všetkých spravili. Áno? Ďakujem veľký pozdrav. Všetci to je jedno, sa nepoznáte.